Chcel by som teraz predstaviť svojho kolegu Lukáša Michalíka. Počkaj. Chcem sa teda prosím ťa spýtať, u koho študuješ a na akých kultúrnych podujatiach si bol v koncertoch? Skús som niečo o tomto povedať. Študujem tu pani učiteľky Jablkovovej na základnej umeleckej škole na Hudobnom námestí. Zúčastnil som sa na súťaži v Nitrianskej Rutnej, kde som sa myslel na druhom mieste. No a ešte kde? Skús nám tak povedať. Vieš, títo ľudia, toto je tu všetko v pohode, oni kvôli tebe sem prišli, aby ťa počuli a mnohú to si vyhľadali tvoju hudbu. Takže úplne ťažká pohoda, drevo to zahodí. A keď je mimochodom v čase. Ďalej som mohol vidieť Tajvan so mojím detským pokojným súborom. Áno. Kde sme boli 3 týždne a zúčastnili sme sa na medzinárodnom folklórnom festivale, detskom folklórnom festivale. No a bol si aj na viacej samozrejme nejakých vystúpení, nie? Áno. No, kde nás ten skús nám povedať ešte? Boli sme na folklórnom festivale Mia na Miave. Takže v podstate máš na klasickú hudbu, ale tebe bližšie je folklórna hudba. Toto by si chcel robiť a je naďalej, chcel by si toto pokračovať. OK, ja ti v tomto veľmi držím palce, máš na to. Mám v sebe fakt talent a stojí to za veľkú, veľkú podporu. Lebo jednoducho, talenty objavovať je veľmi pekná, veľmi krásna vec, ale ja sa o to viac teším, keď s nimi môžem ešte spolupracovať a spoznať ich nielen na pódiu, ale aj ako človeka. A tento mladý pán kolega je fakt talent. Takže prosím ťa, chcem sa spýtať, čo dneska budeme hrať?